Zdravím vás ľudia od nového videa. Dneska si tu otvoríme Lucky Bloky, ako ste videli z minulého videa, čo som ich zbieral. Máme ich tu celkom dosť. Niektoré sa otvorili už na videu, čo som vydal pred nedávno. A môžeme otvárať. Tak prvý. Koľko dáva? Lošťoninis. Ďalší tako a ďalší. Ty kokšo, ja mám na tých lošťoninis riadne šťastie dneska. Prosím. Za chvíľu sa tu prídem aj s mojím druhým účtom, aby sme otvorili aj tie ďalšie. Skoro, joj! Ty kokos! Akože nič iné mi nespadne z toho Los Tacos? Asi nie. Ešte tu mám Los Tacos. Trio. No, Los Gatitos. Asi jediné, čo padlo iné z tých Los Tacos. No jasno. Secret. Ďalší. No nice. Nice. Posledný Lucky Block z mojej base. Čo mi padne? Vole! Yes! Tak toto bude určite niečo chcieť. Kto prvý napíše komentár, tak si ho môže zobrať. OK, počkať chvíľu. Musím sa tu pripojiť s druhým účtom. OK, už som tu. Teda... Kde mám tie Lucky Bloky vlastne? Tu hore 1, 2, 3 Lucky Bloky tu sú. Počkáme. Takže. Už sa otvára prvý. Aj ďalší Los Tacos. To není možné toto. Nie. Čo ti šíbe lošťoninis a Los Vo. To je asi najčastejšia vec, ty kokšo. OK, zlatý secret. No, už sa ide otvoriť. To nie je zle. Ak niečo chcete, tak si to napíšte do komentárov. Tu mám plnú besku ešte tých ostatných. Ale tohto si nechám, hej? Toto niekomu nedám. Majka Tito. No. Tu sú ešte tí dva Job sa horelia zo včera. Ty si tiež môžete zobrať. A Tortugini, Dragon Fruitini. Toto by bolo z dnešného videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite hodiť like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko.